Koncert Vilave je súčasťou nášho projektu Za horizont a preto aj väzenie, pretože zdá sa nám teda, že je to priestor smutku a depresie, ale jednoducho treba aj tam priniesť trošku radosti. Spojenie umenia a ľudí, pre ktorých domov je práve väznica, nás vždy lákalo. Je to pocit, ktorý si sami nevieme ani predstaviť. Nevieme, do čoho ideme, nemáme žiadne očakávania, lebo nikto z nás ešte nebol tak blízko tomu, čo nás asi čaká o pár minút. Hral som koncert už na všelijakých miestach, ale dnešný koncert v Vilavskej väznici je troška zvláštny, tak ja verím, že im v tomto sviatočnom období prinesie troška duševnej pohody naša hudba. Iba o zábave, teda my to nevnímame iba tak, že sa odsudení zabavia, alebo že sa im to donesie kúsok kultúry, ale každý ten človek im zo seba niečo odozdáva a takisto oni odozdávajú. Takže my veríme, že v každom človeku je stále niečo dobré a že toto dobré sa vlastne, dobro sa dobrom opláca. A že teda sa v nich teda pohne to dobré a na niečo to bude. Takže keď tu niekto prinesie úsmev, keď tu prinesú proste u seba, tak zase aj dostanú. Takúto máme spätnú väzbu aj od tých ľudí, ktorí tu chodia zvonku, či sú tu prvýkrát alebo viackrát, tak takisto povedia vždycky, že aj im to veľa dalo. Čiže čo dávaš, to dostávaš. Svetové, ľúbilo sa mi to veľmi, pekné to bolo. Tu keď dojde takéto stvorenie, ak vy, tak to je radosť pozerať, viete? Bohovský príklad. Ďakujeme, že sme mohli, a že hovorím, väčšinou ženy na toto latino idú, a teraz hovorím, že ste boli také vďačné publiku. Áno. Úžasne, to sú z počiatku také trošku rezervované. Ja niečo, ale ináčo, pravdy nás vedali. Ďakujem. Požehnania, aby sa vás dobre, aby sa vám darilo v novom roku, všetko najlepšie, aby vás sa ďakujem, aj vám sa darí. Ďakujem. No bolo to nezabudnutelné, každopádne, keď si odmyslel fakt, v akom prostredí a za akých okolností sa to dialo, tak bolo to, koľko razy to prečilo koncerty, ktoré hrávame vonku, boli srdeční,
A ja si myslím, že hudbu treba všade, aj vo väznici, aj po celom svete šíriť. A myslím si, že nám to vrátili späť. A úprimne sa tešili z toho. Bolo to fantastické.